Jo, takže čauko ľudia, vítam vás pri novom videjku a dneska budeme hrať Minecraft. Nainštaloval som sem nejaké módy a presnejšie som sem nainštaloval TNT módy. Takže tu máme TNTčka, veľa TNTčiek, tuto TNTčka, tu mám TNTčka, TNTčka, keď poviem sem mám tutu. Čo som tam povedal? Tutu. To sú ako zaujímavé. No a v dnešnom videu si tieto všetky TNTčka, no nie všetky, ale aspoň nejaké si otestujeme. Ak by ste chceli ďalší diel Minecraft módy, tak už zanechajte like a ja uvidím, že vás to baví a budem veľmi rád. Bez ďalšieho obkecávania poďme na to. OK, mám pri sebe prvé TNTčka, takže jedno môžeme hodiť napríklad sem a to sa volá 5x TNT. Ja som zabudol zapalovač. Yes. OK, zapalovač mám. A toto je 5x TNT, takže asi... Oh, to vybuchlo hneď. Nič moc. Ako 5-násobné TNT. Viac od toho čakať nemôžeme. Ideme sem. Zapalíme toto. OK, toto už bolo silnejšie. Ale asi to nemá úplne silu 20 TNT-čiek, ale uspokojíme sa s tým. Ďalšie tu máme Mining TNT. Takže ideme sem, zapálime... Oh, doslova mining, hej, ale... Tu je koľko uhlia, kámo? No, ale pohádzalo nám sem dosť týchto diamantových krumpáčov. OK, máme tu TNT 100x. To bude ako podľa mňa fakt silné, takže let's go, ideme na to. Oh, ty vole. Železo tu sme našli, ale ty vole, toto už je fakt silné. Akože 100 TNT-čiek, myslím, že to takto môže byť. Ďalej tu máme Halifax Bomb. Čiže položíme sem napríklad. Kámo, tak toto už bolo fakt silné. A keď pôjdeme takto sem, keď sa trafím, tak skočím do kejvky. Nádherné. Wow, lapis. Čau, krypa. OK, vraciam sa hore. A máme tu tunel TNT. Tak ideme na druhú stranu, lebo tu sme to celkom rozbombardovali, by som povedal. Ideme sem napríklad. Sem hodíme TNT. Tunel TNT, je to nejaký tunel. Aha, tak počkať, to keď sa prekopeme, tak to do hĺbky. A sem hodím toto TNT. Jop. Tak mi to spraví tunel, ale padol mi sem štrk. Takže tak, ale pekný tunel, hej. A tu je rovno vchod. Wow. OK, ako ďalšie tu máme Cubic TNT. Ženíme napríklad sem a Kámo, tak toto už je poriadne TNTčko. No, tak tomuto hovorím bomba. Doslova. Pekné ešte, ak je to pekne obrysnuté. Fakt dobre. Veľmi dobre spracovaný mod. OK, máme tu ďalšie TNTčko Old TNT. A vidím, že tu máme aj Village, takže ideme tam a tam im to odpálime. OK, rozhodol som sa, že to ideme odpalovať v barákoch. OK, položíme mu to napríklad sem. Kamo? What? Ono to vybuchlo hneď, ak som... Kámo! To čo je za orečko? Zobral som si do ruky diakrumpač a... Ježi, ja som vlastne v kreatíve. Si to prehodím. Čo je za orečko, kámo? To je púštny prach, kámo, toto? Ale tak to som asi nainštalovaný, ani som o tom nevedel. Zajímavé. OK, mám v ruke ďalšie TNTčka. A tu je takýto dom, ktorý evidentne už zasiahlo niečo. Tak sem hodíme ďalší, ktorý sa volá Bunker Buster. Zapalím to! OK. Tak myslím, že tento dom sme vymazali z povrchu zemského. A našli sme zase kejvku. Výborné. Kámo, jak? Povieš mi jak? Si to prežila ten pád, prosím ťa, odtiaľ. Ja nemám slomačka, ty si kaskader. OK, máme tu napríklad emeraldy, ale to nás nezaujíma. To je nič. OK, som hore, už nám tu moc domov neostáva. Tak by som išiel napríklad do tejto vežičky a hodíme sem Cool TNT. Takže idem sem napríklad. Sem skočím. OK, som tu. Hodíme napríklad TNT sem. A zapalím ho. Wow! OK. Tu už máme kejvky, ale dobre. To Cubic TNT bolo asi silnejšie a to bolo asi zatiaľ najsilnejšie TNT. Ak neviem, či mám počítať hento, lebo tak Cubic bolo do šírky a toto bolo do nižky hento. To, čo sme mali predtým. OK, ideme na ďalšie.
Tu máme taký osamostatnený baráčik, kde sú dva villagery, sa tu schovávajú. Sorry chlapci, ja to odpálim. Aha, padli na nich TNTčka. Prežili to? Yes, jeden to prežil, obidva to prežili. To sú frajeri. A to bol small TNT rain, teraz tu mám TNT rain, takže tu bude asi viac TNTčiek padať a dobre som odhadovalo. OK, ja som sa chcel na iné domy dať, ale evidentne sa mi to nepodarí. Tak túto village sme totálne zničili. OK, mám tu ďalšie a to je water TNT. Čo nám predpokladám dá vodu všade. Jop, presne tak som predpokladal. A preto tu máme aj lava TNT, takže som zapalil koňa. A máme tu takúto obsidiánovú kocku. OK, máme tu ďalšie TNT a to je the cheapest way how to create a tower. Takže ja to zapálim. Aha, chápem. To proste spojí láva s vodou a bude tu väža, ja sa ozvem, keď to bude. OK, práve sa nám to dokončilo. Máme takúto väžu. Vlastne a tu je láva vnútri. Sem hodíme water TNT a neriešim. Ideme ďalej. OK, mám tu ďalšie TNTčka. Máme tu Chain Reaction TNT. Tak som zvedavý, čo to je. No, nič moc. Čakal som asi o trochu viac, ale nevadí. OK, potom tu máme House TNT. To mi predpokladám, že postaví dom. Presne tak. Som čakal. Ako celkom pekný barák, takže ak ste leniví si ho v Survivori stavať, stiahnite si tento mod, choďte do kreatívu, dajte si toto TNTčko a postavajte si barák. OK, potom tu máme Mr. Incredible TNT. To som fakt zvedavý, čo bude robiť. Wow, urobilo to zvukový efekt, to som fakt nečakal. Úprimne som to fakt nečakal. OK, ideme ďalej, takže máme tu Meat Party. Podľa mňa tu padnú prasce, alebo všade meso tu bude, ale niečo také. Presne tak. Všade prasce padli. OK, ja chápem tu Meat Party, všade je meso. No, ideme ďalej. Máme tu lavové jazero a nemusím sa trápiť, tak to by mohlo zapáliť to TNT, alebo nie. OK. Proste strom. OK, máme tu Mini House TNT. Ideme to zase napríklad sem a bum. OK, sorry guys, mal som trochu lagy, tak som to vystrihol, ale horí mi dom. Ale keď pojeme sem a máme tu proste čestku s našimi minulými bombami. Zajímavé. Aj hovorím už tiež. OK, tak to necháme zhoreť a my ideme ďalej. Máme tu 3 house TNT, takže asi 3 house. Na zemi, ak to bude vypadať. Ja som ho zapálil, nechtiac. Neviem, čo máme v tejto čestke. Proste TNTčka voľaké. OK, ideme ďalej. Máme tu tin TNT. Hodíme ho napríklad sem na strom a zmizlo. Asi sa zapálilo, alebo čo? OK. Not bad. Čakal by som to asi trošku silnejšie, ale not bad. Ja som retard, že som to robil takto nad týmto. Nie nad zemou, tak ja som dobrý. OK, je tu dosť caveok, ale máme ďalšie TNTčka. Že si sem hodím napríklad Physics TNT. Pekný efekt, že takto odleteli tie bloky, ale sila TNTčka nič moc, úprimne. OK, máme tu Conical Frustum TNT, takže ho sem hodím a zapálilo sa, lebo to už poznáme, tak počkáme si. OK, tomuto už hovorím TNTčko. Ale fakt porádne, akože. Úprimne, čakal som to horšie a nateká mi tam voda, takže bazén. OK, vedľa toho máme Sindler TNT. Asi to bude niečo podobné silné ako toto a nejde zapaliť. Tak skúsime inú možnosť. OK, takže redstone. Už by mohol fungovať. Jop, zapalil som ho. Yes. Wow. To je niečo ako to Cubic TNT, ale asi silnejšie takto do kruhu, takže wow. A musel som použiť redstone, inak by to nešlo. OK, ako ďalšie TNT tu máme Volcano TNT. Only enabled by redstone stuff. OK, tak zase redstone. Bum. Redstone, zapálil som. Tam sa tam to ukazuje v čete 3, 2, 1, buchni. Veľa všetko. OK, není to všetko.
Nám sa teraz zadali magma bloky. OK. Ako tie magma bloky majú byť asi proste magma. Magma, to dáva zmysel, keď je to magma blok. No ako zaujímavý efekt, ale nič moc. OK, mám tu Earthquake TNT, takže... Kámo! Uhuhuhu! Tak tomuto hovorím porádne TNT. Už to hovorím asi tretíkrát v tomto videu, ale toto je fakt cool TNT. Kámo, toto som nečakal. Toto je fakt dobré. Zatiaľ asi moje obľúbené TNT. Earthquake TNT. Kámo, som fakt nečakal. Ideme ďalej. Okay, máme tu Slime TNT, takže zapálime. Okay, nejaký efektík to robí, malý. A všetko je slime. Výborne. Ja keď pôjdem sem a podkopem... Kámo, to je všade. Všetko proste okolo sa premenilo na slime, chceš povedať. Výborne, ja som teraz slime. Výborne. Kámo, to budem ešte dlho chodiť v tomto slime. Bože, pomoc. Keď už som sa dostal k hline. Bože, som bol v slime. A to polka tohto, nechcem hovoriť hory, také hôrky sa premenila na slime. Výborne. Máme tu Arrow TNT. Asi pôjdu šípy, tak to dáme sem pri kravi. Zase robí ten istý efekt. OK. Tak tej krave to ako ju odpálilo celkom. A žiadnu inú kravu to netrafilo. Tak není moc účinné, musíte to dať pri niekom, komu chcete urobiť zle. OK, máme tu ešte Anvil TNT. Napríklad tento. Redstone to podpalujem. Anvil, ja myslím si, že pôjdu proste Anvilky. Presne tak. Anvilky proste padli, nič zaujímavé. OK, máme tu posledný riadok TNTčok. Ideme ich otestovať. Máme tu 500-násobné TNT. Tak čakať. Dáme sem napríklad. A podpalíme. Laglo mi hra. Na chvíľku, menší lag. Wow. Kámo, tak toto je dobré TNT. Asi není najsilnejšie, ale je fakt dobré. OK, vrhneme sa na ďalšie TNTčko. Sice nám zapadá slnko, nevadí. Hodíme si potom deň. Little boy a lag, menší lag tam bol, ale wow. Dobre, fakt silné. Ako, počkať. Ja nie, dobre, ja som sa zlakol, že to dalo dvojnásobnú takúto akciu. OK, máme deň. A máme tu máme tu Colbat Bomb. Čiže hodíme si toto a to bude niečo podobné. OK, lag, brutálny. Kámo! To čo je? To je jaká jama? Našli sme aj Mineshaft dokonca. Kámo, tam sú diamanty, som videl. Nie. Tam boli diamanty. Kámo. To je to orečko, ktoré tu ja neviem prečo, ale wow. Toto je najsilnejšie TNTčko zatiaľ v tomto videu. Wow. OK, mám tu ešte Nuclear Bunker Buster. Kámo. Ja som ho len položil a on buchlo. On proste len tak vybuchol. Máme tu kryštálovú miestnosť, jak ja hovorím. Ale, kámo, to je jak hlboko. Až po bedrock, no. Kámo, toto sú fakt asi najsilnejšie TNTčka v tomto videu. Ty vole, pozrite na tú jamu proste úplne. Wow, neuveriteľné. A ja som hovoril, že toto je silné, mega silné TNT. Oproti tomuto je to fakt nič. Máme tu ďalšie TNTčko a to je Bigger Cubic TNT. Bojím sa toho, ale lag, OK, lag, mám fakt veľký lag, kámo. Nekrešne mi dúfam Minecraft. Mám lag úplný. Nekrešol Minecraft! Nie. Guys, tak toto je pain. Nekrešol Minecraft. Ja mám celkom dobrý komp. Fakt krešol Minecraft. Tak to sme skončili. No. OK guys, to bolo asi všetko. Krešol mi z toho Minecraft. A dúfam, že ste si toto video užili, pokiaľ áno, nezabudnite zanechať like. A v ďalšie videá. Čau.